No dobre, takže čaute ľudia, dneska budeme mojim kamarátom točiť Adusty trip. A budeme aj podieť. No dobre, takže dajte odber Moonlovec. Hej, tu mám kamaráta. Neodhalím vám ho, bo nechce, aby sa odhaloval. No. Prečo im tam rozprávať? Kamo, čo robíš? Prečo im tam rozprávať, aby išli do že nerozprávať, aby ti dali odber? No tak dajte mi odber, dajte aj na Moonlovec. A my už asi ideme začať. No takže tu dáme motor, F-Top-Plates. Mne dajte odber a pozerajte môj kanál. No, dobre. Nepýtajte sa ma prečo. Čo sa ti zdá moje? Dobre, ja idem domov. No. Ok. Tak čau. Meno nepoviem, alebo poviem fejkové. Filip, čau. Čau, Filip. Dobre, takže Moonlovec odišiel. Kamarát už čaká. Tankuj. Ešte 3 litre. No, dobre. Tinko, pohraj sa ešte a potom to vypím, dobre? Dobre. Dobre, už ideme. Takže my ideme, hej. Ľudia, ideme. Ideme. Samo išlo, prečo? Nej, chlape. To ide celkom. To je taký bák. Choď ďalej od tej telky, máš no zapnuté 3 obrazovky, Tinko. No, lebo točím. No. Toto bude ťažký boj. Takže ľudia, teraz sa pripravte, dajte si popcorn. Lebo toto bude asi ťažký boj. Zoberiem si radšej meč. Ten dáva viac attack damage. Toto bude asi ťažký boj, čo? To bude, no. Dobre, nevšimli si ma zatiaľ. A bodnem ich. Dobre, toto je kto? To je tiež? No, dobre, vyzabíjal som ich teda ľudia. Počkaj, môj kamarát. What? Dobre, Patrik Kušmírek dade odišiel. Počkaj. Nič. Čo je toto? Počkajte, to je chladič. No počkajte, ľudia. No tak ja to tu budem asi točiť sám, lebo môj kamarát, neviem, čo sa stalo, ale on odišiel. Prečo? No tak to asi nevytiahnem. Ale vytiahnem, please subscribe. F-to-gap. No, prosím. Božko. Prosím. Ok. To mi príde dakeď.
divné. Keby chceli vidieť, no to tu mám ešte jeden monitor. Si vás tu zase položím. Nepadne to? Dúfam, že nie. Keď hej, no tá soja, ale mne to dakedy padá. No asi to, čo je moje. What? Kamo, to čo sa... Hej, ľudia, to čo sa deje? Dobre. Dobre, skúsime vymeniť chladiť, ľudia. Skúsime to, keď to funguje. Ľudia, tento starý vyrveme. Skúsime tam dať toto. Neviem, že či to bude fungovať. Možno bude. Nie. Nebude. Keď zomriem, video končí. Dobre. Mne už asi nič netreba. Počkajte, ľudia, ja sa mám ísť nájsť. Počkajte. Ľudia, no ja som sa išiel nájsť a ja som zomrel. Som zomrel. Dobre, toto neplatí. Toto neplatí, hej. Ideme si zahrať inú hru. Počkajte. Dobre, takže ľudia, ideme hrať Road to Life. Hej, dám si to tichšie. No, dobre, jaký YouTube. Dobre. Takže, dobre. Dobre, takže ľudia, môžeme ísť domov. A môžeme ísť akože live stream, hej. Poďme live stream. Ja neviem, Blocksaver. Live stream. Hej, dobre. Dobre. Make arrows. Dobre, super. Čífo zmič. Moja gefoce. Hej, to vie, funguje Boba. Nie, skeču. Skoro bombu som klikol. Počkajte, tu je bomba. Nie bomby, o malé písmena, pos. Dobre, toto ešte dávam, Dobre, seriosko, fully comment. Dobre, keď dám fully asi ok. Exivai PCK bot. Make joke. Dobre. Ani jeden dislike.
žartoblivé strianky. Dobre. Zarobili sme celkom. No ale stlačaj moje písmena, stlačaj. Myška mi nakedy je, ak nebol Bilan, no dobre. Celkom. Počkaj. No. Joj Bože. Dobre, počkaj, čo to? No, to som spravil celkom. No, lepšie už. No, tak to sa mi nevydarilo. Recording, uploading. No, už to ide. No, dobre celkom. Chcem vidieť, že takto aj 1 000 000 zriadnutí bude mať aj moje video toto. Presne toto chcem vidieť, že mi pribíde z toho videa. No dobre, takže ľudia dávajte lajky, ak ľudia dá live streamy, čo bol. Hej, takže ideme na updates. Čo tu máme? Čo tu máme za PC? Ja mám tento a tento sú 2 milióny. A to čo sú tu za kamery? Gualion, Gilion, Pepegion. Toto je najdrahšia kamera. Vyzerá dobre. $0. Nová kamera. Môj kamarát mal túto kameru, musím ju nájsť. Abyss kamery. Dobre, takže ľudia, sme na záveru videa. Ja dúfam, že sa vám toto video páčilo. A čaute!